Je ráno a odchádzame z Monaka. Bolo tu fajn, ale myslím, že 2 dní, ktoré sme tu boli aj my, stačia na to, aby sme toto miesto spoznali. Tak adie Monako a my pokračujeme smerom na západ. Dnes nás čaká cesta o dĺžke 630 km, pôjdeme po rýchlostných cestách pozdĺž Azurového pobrežia a dnešným cieľom je španielske Lloret de Mar. V Španielsku máme v pláne navštíviť 3 rôzne miesta, čo postupne samozrejme uvidíte, takže už sa nezdržujme, nech máme cestu rýchlo za sebou. Podľa tabule to vyzerá, že o chvíľu dorazíme na miesto. Počas dnešnej cesty bolo veľmi teplo a dusno, ale tu už cítiť príjemný vetrík, ktorý fúka od mora. Poďme sa pozrieť, kde sa mi podarilo zohnať ubytovanie. Máme ho tu priamo v týchto apartmánových domoch na plážovej promenáde. A toto je náš balkón. V apartmáne máme pomerne veľkú spálňu s 2 postelami, skriňou a písacím stolom. Z chodby, z ktorej sa ide do celkom priestranej kúpeľne s vaňou, pokračujeme do obývacej miestnosti, ktorá je spojená s kuchyňou a z ktorej vychádzame na tento balkón s luxusným výhľadom, kvôli ktorému som vlastne tento apartmán zobral. Poďme sa teraz poprechádzať po plážovej promenáde a pozrieť sa, čo toto letovisko vlastne ponúka. Okrem množstva podnikov, ktoré ešte nie sú úplne plné, pretože ešte nie je začiatok hlavnej sezóny, je na konci dlhej verejnej pláže tento hrad, ktorý vyzerá ako stredoveká pevnosť. Hrad bol postavený len pred necelými 100 rokmi v rokoch 1937 až 1941 a až do roku 2023 bol verejnosti neprístupný. Priamo od hradu začína jedna z najkrajších častí pobrežného chodníka smerom na sever k mestečku Tossa de Mar. Cesta je tu vytesaná priamo do skál, sú tu kamenné schody, tunely a úzke pasáže, tesne nad hladinou mora.
Asi najväčšou pridanou hodnotou Lloret de Mar je rozmanitosť jeho pobrežia. Nájdeme tu všetko od širokých mestských pláží s kompletným servisom až po skryté divoké zátoky, aké sme už videli pod hradom, ale podobné sa nachádzajú aj na druhej strane tejto pláže. Táto hlavná mestská pláž má dĺžku viac ako 1,5 kilometra, je čistá a je na nej hrubozrný svetlý piesok. Nám s Monikou sa páčila táto časť, na druhej strane pláže od ikonického hradu. Chodníkom postaveným priamo na útesoch sme od centra Lloret de Mar nenašli nič okrem tohto úžasného baru. Len niekoľko zdanlivo nesúrodo rozložených stolov a stoličiek, ale atmosféra bohovská. Ale zvečerieva sa a nás ešte čaká prechádzka po starých uličkách mesta. Je úplný začiatok júna, sezóna ešte ďaleko, tak predpokladám, že môže tu byť tak tretina ľudí ako v hlavnej sezóne. A poďme sa pozrieť na jeden z najfotogenickejších kostolov v celom Španielsku. Je to bez pochyby najvýraznejšia stavba v meste. Jeho strecha a kupoly sú pokryté pestrofarebnou mozaikovou keramikou, ktorá pripomína diela umelca Gaudiho. Lloret de Mar je cez deň malebné stredomorské letovisko. O niekoľko týždňov od našej návštevy, čiže cez hlavnú sezónu, sa údajne v noci mení na hlavné mesto zábavy pobrežia Costa Brava. Ale to my už nezistíme, pretože zajtra ráno odchádzame na ďalšie miesto. Lloret de Mar neočaril, ale ani nesklamal. Tak uvidíme, ako sa nám bude páčiť v ďalšom letovisku. Je krásne slnečné ráno, takže na cestu sa v celku teším. Ale mám taký pocit, že som niečo zabudol zobrať. Aha, jasné, Moniku. Tak sadaj a ideme na to. Opúšťame Lloret de Mar, miesto, z ktorého sme neboli až tak nadšení, a pokračujeme ďalej. A čo dodať k cestám? Cesty sú podľa mňa celkom OK. Kvalita dobrá, žiadne poplatky tu za ne nechcú, ale trochu ma tu irituje maximálna povolená rýchlosť, ktorá je len 120 km za hodinu. Snažím sa povolenú rýchlosť oveľa neprekračovať, pretože som čítal, že za posledné roky Španieli podstatne zvýšili množstvo radarov.
Dnes nás čaká pohodových približne 555 km a mierime podľa obrázkov, čo som videl, do veľmi pekného miesta a tým je mestečko Calpe na pobreží Costa Blanca. Tak a sme tu. Dnes sme to zvládli pomerne rýchlo, je niečo po 12:00 a nás vlastne teší, že sme cestovaním nepredrbali celý deň a do večera máme ešte dosť času, aby sme sa tu rozkúkali. Už sme medzi tým boli v turistickej agentúre po kľúče od apartmánu a diaľkové od parkovacej brány, tak poďme zaparkovať. Dosť dlho som preberal medzi voľnými apartmánmi, ale nakoniec som vybral tento. Je vo vysokom apartmánovom dome, ktorý je v druhom rade od pláže. Má samostatnú spálňu, ale má hlavne to, čo my pri letných dovolenkách preferujeme. A to túto nádhernú veľkú terasu s ešte krajším výhľadom. Takže vitajte v Calpe. Ešte v Lloret de Mar som sa nevedel rozhodnúť, v ktorom letovisku skončíme, a vo výbere som mal väčšie mestá ako Alicante, Benidorm a tento Calpe. Nakoniec týčiace sa bralo z vody vyhralo a to, že k dispozícii máme aj bazény so sladkou vodou, bolo len plus. Napriek tomu, že už dnes máme za sebou presun zo severu Španielska, stihli sme si to tu už celkom slušne pozrieť. Hneď ako sme prišli, vidím, že Calpe nie je len ďalšie tuctové letovisko na španielskom pobreží Costa Blanca. A preto som ho aj vybral. Je to miesto, kde sa príroda stretáva s moderným stredomorským životným štýlom. A toto je hlavná dominanta mestečka Calpe. Toto monumentálne bralo s názvom Peñón de Ifach je najmenším prírodným parkom v Španielsku. Týči sa do výšky 332 metrov nad morom a na jeho vrchol vedie turistický chodník. My sa na výstup na jeho vrchol nechystáme, pretože nemáme so sebou vhodnú turistickú obuv. Čo znie síce logicky, ale nie je to pravda. Proste sa nám nechce. Ale keby sme šli, vraj by sme prechádzali 50-metrovým dlhým tunelom vytesaným do skaly a na samotnom vrchole by bol úžasný výhľad na veľkú časť pobrežia od mesta Dénia až po mrakodrapy v Benidorme a údajne za super jasného počasia vidieť obrysy ostrova Ibiza. Poďme si toto letovisko prehliadnuť a našu prechádzku začneme na východnej časti tohto miesta. My sme ubytovaní v apartmáne práve na západnej časti a i keď z nášho apartmánu je o dosť bližšie k centru mesta, táto časť mi pripadá ako si dovolenkovejšie. Proste páči sa mi tu viac.
Medzi samotnou plážou a apartmánovými domami je dlhá promenáda s desiatkami reštaurácií, obchodov so suvenírmi a zmrzlinárňami. No však aha, jednu zmrzlinu sme si dali aj my. Pláž v tejto časti sa volá Playa de Levante a je to široká pláž s jemným svetlým pieskom a kryštáľovo čistou vodou. Pláž je ocenená za jej čistotu modrou vlajkou, sú tu sprchy, toalety, požičovne vodných bicyklov a v lete aj nafukovacie vodné parky pre deti. Dobre sme sa okúpali a počilovali na pláži a poďme sa teraz pozrieť, ako sa plážuje na druhej strane od skaly. Prechádzame cez starý rybársky prístav, ktorý má korene ešte v rímskych časoch. A pre turistov je zaujímavý hlavne tým, že sa tu konajú aukcie rýb a tieto aukcie môžu sledovať aj turisti, keďže nad aukčnou sieňou je vybudovaná špeciálna galéria pre návštevníkov. Celkom ma zaujal tento kamenný prírodný bazén, ktorý bol niekedy súčasťou starých rímskych kúpeľov. Na rozdiel od balkánskej architektúry, na ktorú som bol roky zvyknutý, Španieli majú k prímorskej architektúre úplne iný prístup, ale mne to nevadí. A sme na pláži priamo pred naším apartmánovým domom. Pláž sa volá Playa del Arenabol a má dĺžku viac ako 1 kilometer. Máme tu večer a pre nás to znamená, že ideme pozrieť, ako toto letovisko žije po tme. I keď je stále začiatok júna, čakali sme, že ruch tu bude väčší. Ale nám to vlastne nevadí, veď máme apartmán s veľkým balkónom a nádherným výhľadom. Tak prečo nekúpiť fľašku španielského červeného vína a stráviť večer na ňom? Tak dnešok nám už pomaly končí a my sa veľmi tešíme na zajtrajší výlet. Zajtra opäť naštartujem motorku a pôjdeme sa previesť do nedalekého mesta mrakodrapov, ako volajú mestečko Benidorm. Máme tu ďalšie krásne ráno, tak poďme na výlet. Dnešná cesta z Calpe do Benidormu nebude dlhá, vzdialenosť medzi mestami je približne 25 km, ale niektoré časti po pobreží Costa Blanca stoja naozaj za to.
Napríklad táto, kde takmer hneď po výjazde z Calpe musíme prejsť časť pohoria Sierra de Bernia. Netrvalo dlho a už sme tu. To, že sme správne, nás presvieča približujúca sa nezameniteľná panoráma tohto mesta. Tak zaparkujme na niektorom voľnom mieste pre motorky a poďme si toto mesto obzrieť. Zaparkovali sme poblíž asi 100 metrov od tejto promenády a ideme pozrieť, akú atmosféru ponúka toto mesto s názvom Benidorm. Benidorm je fascinujúci úkaz na španielskom pobreží Costa Blanca a jeho panoramatické fotky ma zaujali hneď, ako som vyberal ubytovanie v tejto oblasti. Vďaka obrovskej koncentrácii výškových budov sa tomuto mestu hovorí aj Manhattan Španielska a jeho silueta je rozpoznateľná až z desiatok kilometrov. A pláže? Pláže sú tu fantastické. Široké, s jemným pieskom a pozvolným vstupom do mora. Je približne 11 hodín do poludnia a mňa prekvapuje, že toto mesto žije oveľa viac ako Calpe, v ktorom sme ubytovaní. Čítal som, že navštevovanosť Benidormu nie je len sezónna, ale už dávnejšie sa stal celoročnou turistickou destináciou. Chodia sem hlavne Briti, ktorí tvoria až 74% všetkých zahraničných návštevníkov. Počul som, že toto mesto je veľmi obľúbené pre starších ľudí zo severu Európy, ktorí sa rozhodli dožiť svoj dôchodok v teple pri mori. A naozaj je to tu aj vidno. Ale ako komunitne fungujú, je až obdivuhodné. Asi sem prídeme stráviť dôchodok aj my s Monikou. Ale prečo je Benidorm taký populárny, že tu žije toľko expatov? Hlavným magnetom zrejme nebude len more, ale je to mikroklíma. Pohorie, ktoré toto mesto obklopuje, ho chráni pred studenými vetrami, takže aj v zimných mesiacoch ako december a január tu bežne nameriate 15 až 18 stupňov. A poďme sa už cez uličky starého mesta pozrieť na skalu, ktorá oddeluje dve hlavné pláže Lavante a Poniente, a na tejto skale, kde niekedy stála obranná pevnosť, dnes je miesto s nádherným výhľadom na celý Benidorm. Fakt nádherné miesto. Sme na úplnom konci skalného výbežku a je to tu fantastické. Dnes je tu toto krásne bielomodré námestie, ale niekedy tu stál hrad postavený v 14. storočí, ktorý neslúžil ako luxusné sídlo, ale ako strohá vojenská pevnosť. Síce sme si prešli len polovicu pobrežia Benidormu, ale už sa začíname vracať, pretože je strašne teplo a sme aj dosť unavení. Pozerám sa na hodinky, je 12:20 po obede, ale tuto teda sakra žije už teraz. Keď pozerám teraz do tých plných barov v poobedných hodinách, tak vidím, že to nie je len najobľúbenejší domov dôchodcov v Európe, ale že sem chodí aj veľa mladých ľudí. A sme v závere prehliadky tohto mesta s názvom Benidorm.
Čo o ňom povedať? Energia a atmosféra z tohto miesta ide úžasná. Nám sa tu páčilo a vedeli by sme si predstaviť stráviť tu pár dní dovolenky. Prekľúčkujeme sa ulicami Benidormu a vraciame sa späť do Calpe. Prejdeme ten istý 25-kilometrový úsek cesty, ktorým sme sem prišli, a ideme užiť ešte záver dnešného dňa v Calpe. Dnešná noc bude poslednou na španielskom pobreží a zajtra vyrážame na ďalšie zaujímavé miesto do nemenej zaujímavého štátu. Tak s Bohom pobrežie Costa Blanca, miesto, ktoré nás s Monikou očarilo a kde by sme sa chceli ešte niekedy vrátiť.